Najradšej by som ti dal jednu výchovnu. Drahoško, nechaj ho. Inak chlapec má dobrý vkus. A istoto s dievčaťom myslí vážne. Čo on myslí vážne? Chystá sa na svadbu s jednou a pritom má pletky s druhou. Ako som ťa to ja vychoval. Ale veď vtedy som ešte s Larisou nemal nič. A keby aj, tak čo by sa stalo? No a nakoniec Petra ho nechala pred oltárom. Nenechala ma. Nechali sme sa navzájom. A tak dobre, dobre. Lenže, aké máš plány? Chceš sa oženiť s Larisou? Míša, netlač na pílu. Presne tak. Nesprávaj sa, ako keby si bol jeho matka. Len nech sa nikam neponáhla. Ukáž, čo to máš s tým golierom. Ale ideš mi niekam, ty. Tomu sa naozaj správa ako naša mama. Ešte sa mi večer šuchni pod perinu. Fuj, ty. Že sa nehambiš. A ty si dávaj dobrý pozor, čo urobíš. Larisa nie je na hranie. Jau. Čo biješ malého? Malého. No zase mu robí mamu. Ach, idem si ja nafúkať bicykel. Nezabudni, o chvíľu máme službu. Otec vie byť takedy tvrdý. Ale nebol vždy taký. Larisa vie, že sa ti páči. Tak asi hej, keď tu bola celú noc. Zapamätaj si, že nám treba vždy všetko potvrdiť. A ty sa odkedy vyznáš v ženách? Ja netvrdím, že sa vyznám vo všetkých ženách. Ale Larise vidím až do duše. A o nej, aj keď si pekne myslíš, i stokrát jej to treba potvrdiť. Ver mi. Poznám ju.